Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri podcaste venovanému neurodegeneratívnym ochoreniam, konkrétne sklerózis multiplex. Vítam pani doktorku Miriam Fedičovú, primárku na neurologickom oddelení Univerzitnej nemocnice Louisa Pasteur v Košiciach, ktorá sa venuje aj pacientom so sklerózou multiplex. Ďakujem, že ste prijali pozvanie k nahrávaniu série podcastov práve o tejto chorobe. Budeme sa rozprávať o nových poznatkoch, ktoré dnes o skleróze multiplex poznáme a zbúrame niektoré mýty, ktoré sa o nej šíria. Pani doktorka, na úvod by som sa vás rovno chcela spýtať a poprosiť vás o upresnenie pojmov, pretože poznáme viaceré názvy. Roztrúsená skleróza, sklerózis multiplex, skleróza multiplex či SMK. Hovoríme stále o tom istom ochorení. Ďakujem za pozvanie. Áno, roztrúsená skleróza alebo sklerózis multiplex alebo SMK je to isté ochorenie. Ide o najčastejšie chronické neurologické ochorenie, ktoré sa začína v mladom dospelom veku. Zvyčajne sa diagnostikuje medzi 20. až 30. rokom života. Viac postihuje ženy ako mužov, a to v pomere 3:1. Slovensko patrí medzi krajiny s vyšším výskytom roztrúsenej sklerózy a na Slovensku žije s touto diagnózou odhadom 8 až 9 tisíc pacientov. Ako táto choroba vzniká? Napríklad, ak sa to vyskytlo u jedného z mojich rodičov, budem to mať aj ja, alebo môžem sa dokonca od niekoho nakaziť? Príčina vzniku ochorenia nie je dodnes presne známa. Predpokladá sa, že postihnutá osoba má určitú genetickú náchylnosť, predispozíciu na rozvoj tejto choroby, a to v období puberty a skorej dospelosti. Ale na vznik ochorenia je vždy potrebný aj vplyv ďalších vonkajších faktorov, ako sú napríklad rôzne vírusové infekcie, s ktorými sa stretávame bežne, nedostatok vitamínu D, obezita alebo fajčenie, nedostatok pohybu. O čase vzniku však rozhoduje určitý spúšťací faktor, ako sú napríklad opakujúce vírusové infekcie dýchacích ciest, ktoré spustia určitý typ abnormálnej imunitnej reakcie. Imunitný systém tak začne pôsobiť na tkaniva centrálneho nervového systému, začne ich abnormálne aktivizovať a poškodzuje mozog a miechu. Vznikajú tak viaceré nepravidelne roztrúsené drobné zápalové ložiska buď v mozgu a v mieche. Dochádza k prerušeniu súvislého ochranného obalu nervu, ktorý označujeme pojmom myelín, tak vlákno nervovej bunky nedokáže bez neporušeného takéhoto myelínového obalu dostatočne rýchlo prenášať nervový vzruch a pacient má tak narušenú funkciu. A akú funkciu má narušenú, to vyplýva z toho, aká nervová dráha je poškodená. V úvode ochorenia je v popredí zápalový proces, ktorý je ale vždy sprevádzaný v určitej miere aj zmenami nervových štruktúr, kde dochádza k ich strate, hovoríme o tzv. Neurodegenerácii a dochádza vlastne k trvalým neurologickým postihnutiam našich pacientov. Toto je naozaj zložito povedané, ale ak by ste to vedeli povedať na nejakom jednoduchom príklade, viete nám to rovno opísať? Vedela by som to popísať konkrétne na pacientovi, ktorý je aktívny. Prekonáva rôzne vírusové infekcie dýchacích ciest, nemá časť si to doma odležať, preliečiť sa, chodí do práce. To je spúšťací faktor, ktorý, ak má tento pacient genetickú predispozíciu, môže spustiť abnormálnu funkciu jeho vlastného imunitného systému, ktorý vlastne poškodzuje obal nervových vlákien myelín. A to poškodzovanie nervových vlákien spôsobuje rôzne neurologické príznaky, symptómy, pre ktoré pacient potom navštívi lekára. Povenujme sa prosím vás ešte tej genetike. Ak sa to vyskytlo u jedného z mojich rodičov, mám na to náchylnosť? Roztrúsená skleróza nie je dedičná. Ochorenie sa nededí priamo z rodiča na potomkov, ale deti pacientov majú o niečo vyššie riziko ochorieť na roztrúsenú sklerózu ako deti, ktorých rodič ochorenie nemá.
Dedičnosť sa týka hlavne génov, ktoré kódujú tie zložky imunitného systému, ktoré sa stáva ten imunitný systém abnormálny, ktorý poškodzuje nervové vlákna. Genetická výbava je faktorom vnímavosti voči roztrúsenej skleróze a určitá väčšia vnímavosť je práve u pacientov na rozvoj autoimunitnej reakcie organizmu. Aké rôzne otázky dostávate v ambulancii? Keď niekomu diagnostikujú sklerózu multiplex, tak počula som už aj otázku, že či to mohol niekde chytiť, či je to nákazlivé. Dostávate ešte nejaké iné takéto otázky, alebo prosím vás, je naozaj skleróza multiplex nákazlivá? Naozaj takéto otázky dostávame v našich ambulanciách, či roztrúsená skleróza je nákazlivá. Tak ako som spomínala, roztrúsená skleróza je ochorenie autoimunitné, neurodegeneratívne, nie je to infekčné. Čiže je to naozaj mýtus. Roztrúsená skleróza nie je ochorenie, ktoré je nákazlivé, ktoré môžeme získať od našeho kamaráta alebo príbuzného. Hovoríme o autoimunitnom ochorení, to znamená, že náš imunitný systém poškodzuje sám seba. A ako sa toto ochorenie prejavuje? Áno, naozaj náš imunitný systém poškodzuje bunky nášho vlastného nervového systému. Príznaky roztrúsenej sklerózy sa môžu líšiť od pacienta k pacientovi alebo sa dokonca vlastne meniť aj v priebehu samotného ochorenia. Všetky prejavy choroby súvisia s lokalitou v nervovom systéme, kde sa vytvoria tie ložiska zápalu. Čiže bude postihnutá dráha zraková, dráha precitlivosť, dráha hybnosti alebo rovnováhy. Začiatok choroby môže byť úplne nenápadný alebo môže prísť pacient s veľmi závažnými neurologickými príznakmi. Najčastejším príznakom je zápalom poškodený zrakový nerv, kedy pacient prichádza k očnému lekárovi a sťažuje sa napríklad na rozmazané videnie na jednom oku, bolesťou za okom alebo poruchami vnímania farieb. Druhým najčastejším príznakom je príznak, ktorý súvisí s ložiskovým zápalom miechy a to je mravenčením, trpnutím, poruchami citlivosti na rôznych častiach tela alebo na horných končatinách, prípadne aj častým nutkaním na močenie. Ďalšími častými príznakmi choroby môže byť porucha rovnováhy, slabosť končatín, porucha výslovnosti, porucha zníženia citlivosti v rôznych častiach tela alebo patologická únava, ktorá je naozaj chronická, je iná od bežnej únavy, s akou sa my stretávame. Viete nám priblížiť, ktoré prejavy sú najobvyklejšie? Tak ako som už spomínala, najčastejším príznakom, kedy pacient vyhľadá lekára, je to trpnutie horných končatín alebo poruchy zraku, videnia, bolesti za očným bulbom. Ale nie je to len také trpnutie, ako keď si priľahneme ruku. Koľko musí takéto trpnutie trvať, aby som už naozaj vyhľadala neurológa? Tak ak má byť to príznak, tak ten príznak by mal trvať viac ako 24 hodín a naozaj niekedy, a ja preferujem to, že je lepšie 100-krát vyšetriť, ako raz niečo podceniť. Takže ja viem, sme zahltení my neurologovia vyšetreniami mladých ľudí, ale treba na toto ochorenie myslieť a keď na to myslíme, vieme ho aj správne diagnostikovať a čo najskôr liečiť, čím tú kvalitu života pacientov potom naozaj vieme do budúcna zlepšovať. Približili ste nám prejavy tejto choroby, ale ako sa diagnostikuje, už ste spomínali, že je to naozaj dôležité stihnúť to včas. Áno, diagnostika je veľmi dôležitá a v poslednom období sa kladie veľký dôraz na nás neurologov, aby sme včas diagnostikovali toto neurodegeneratívne ochorenie, ktoré naozaj vieme liečiť a pomôcť tomu pacientovi. Diagnostika je založená jednak na klinickom obraze pacienta, čiže s akými klinickými príznakmi príde, ktoré, ako som už spomínala, niektoré sú charakteristické, typické, ktoré nám už vedia naznačiť, že ide
ide o ochorenie roztrúsenej sklerózy. Druhými diagnostickými metódami je vyšetrenie mozgu a miechy v C aj TH úseku magnetickou rezonanciou a samozrejme vyšetrujeme aj mozgomiechový mok. Všetky spomínané vyšetrenia nám vedia podporiť samotnú diagnózu, pretože v súčasnosti neexistuje nejaký jeden marker, ktorý by povedal, áno, pacient má roztrúsenú sklerózu a nesmieme zabudnúť ani to, že by sme mali vylúčiť aj iné alternatívne podobné ochorenia, ktoré by nám vedeli vysvetliť ten klinický príznak pacienta. Sú to všetko vyšetrenia, ktorých by sa pacient mal obávať, sú bolestivé alebo niečo, pred čím by mal mať rešpekt? Tak všetci pacienti, alebo väčšina pacientov, ktorí príde a povieme im, že je potrebné vyšetriť mozgomiechový mok, čiže tekutinu, ktorá obmýva mozog a miechy, tak sa obávajú, pretože naozaj na rôznych fórach sa hovorí, že keď pacient si dal vyšetriť mozgomiechový mok, takže ochrnul, pretože je to vyšetrenie, ktoré je naozaj invazívne, čiže my vlastne ihlou picháme do chrbticového kanála. Samozrejme, že nie je to úplne bezbolestné, ale je to tak, ako keď nám odoberajú krv, čiže keď ihlou prechádzame cez kožu, tak samozrejme, že cítime, tak asi takéto celé to vyšetrenie je a naozaj nie raz mám pacienta, ktorý s touto diagnostikou, ktorá u nás na Slovensku je potrebná pre diagnózu roztrúsenej sklerózy, otáľajú a niekedy aj rok a potom, keď ich prehovoríme na to vyšetrenie, tak naozaj potvrdia, že nemali sa čoho obávať. A ženám, ktoré už rodili, tak vždycky hovorím, že je to vlastne také vyšetrenie, ako keď ste išli rodiť a nechceli ste mať bolesti, čiže sa vám dávala vlastne tá lokálna anestéza do chrbticového kanála. A vtedy ste neriešili, či to boli alebo neboli. Takže je prednostná diagnostika predtým, aby nás to nebolelo alebo aby nám to nebolo nepríjemné. Ak by ste porovnali počet pacientov niekoľko desaťročí dozadu a dnes, pribúda pacientov so sklerózou multiplex? Pribúdanie pacientov je dané existenciou rizikových faktorov v populácii mladých ľudí a súvisí aj so životným štýlom, ktorý sa určite v posledných rokoch významne zmenil, najmä v mladej populácii, v tom období puberty a skorej dospelosti a samozrejme aj výskytom bežných vírusových infekcií v našej zemepisnej oblasti. Náraz novodiagnostikovaných prípadov je spôsobený aj lepšou diagnostikou choroby a naozaj môžem povedať, že v tých posledných 20 rokov aj dostupnosťou zobrazovacích vyšetrení mozgu a miechy, čiže s dostupnosťou magnetickej rezonancie. No náraz počtu nových prípadov v súčasnosti určite súvisí aj so zmenou imunitného systému, ktorý je vystavený mnohým škodlivým environmentálnym faktorom, ako je stres, strava, životné prostredie a infekcie. Spomínali ste zlý životný štýl dnešných mladých ľudí. Ako by ste ho zhrnuli? Čo ovplyvňuje potom neskôr rozvinutie choroby sklerózy multiplex? Ktoré faktory? Tak ten zlý životný štýl určite sme svedkami, kedy mladí ľudia naozaj vo veľmi včasnom období puberty začnú fajčiť, čiže fajčenie je ten veľký rizikový faktor. Ďalším faktorom, ktorým by sme mohli zmeniť životný štýl mladých ľudí, je ich zamerať sa na stravovacie návyky a skôr uprednostniť tú stredozemnú stravu. Ako ste spomínali, keď to spomeniete niekomu v ambulancii, že je diagnostikovaný sklerózou multiplex, tak väčšinou sú to mladí ľudia dnes. Ak môjmu kamarátovi diagnostikujú sklerózu multiplex, čo môžem preňho spraviť? Tak my sme tu vlastne rozprávali o tom, ako ten pacient sám, ktorému diagnostikujú roztrúsenú sklerózu, čo on môže pre seba urobiť. Čiže je to naozaj dôležitá zmena životného štýlu, je to životospráva, aby vlastne počúval lekárov a sa liečil, pretože mnohí ľudia odmietajú liečiť sa a to je naozaj veľkou chybou a naozaj ja vidím veľký rozdiel
pacientov, ktorí majú podporu rodiny a priateľov, že celou tou svojou chorobou prechádzajú ľahšie ako pacienti, ktorí vlastne v tejto svojej chorobe, ktorá je naozaj komplikovaná, zložitá, kde poškodzuje nervový systém, zostávajú sami. Takže by sme určite mali podporiť to, aby sa liečili na túto chorobu a že v dnešnej dobe už máme aj účinné lieky, ako ste spomínali, takže sa vôbec nemusia báť celého toho priebehu a na invalidnom vozíku by naozaj nemali skončiť už v dnešnej dobe. Pacientov pribúda, ale výskum pokročil. Vieme ich dnes už vyliečiť? Alebo aspoň liečiť, keďže je to chronické ochorenie, teda dlhodobé. Aké sú možnosti pre ľudí na Slovensku? Vieme rovno nasadiť účinnú liečbu? Tak ako som už spomínala, príčina vzniku ochorenia roztrúsenej sklerózy nie je dodnes presne známa a s tým súvisí aj to, že my samotné ochorenie roztrúsenú sklerózu nevieme úplne definitívne vyliečiť a zvrátiť všetky prejavy choroby. Na Slovensku však máme v súčasnosti dostupné a uhrádzané zdravotnými poisťovňami v indikovaných prípadoch všetky najnovšie a najúčinnejšie lieky. Touto liečbou my vieme významne spomáliť zhoršenie choroby a tým zastaviť zápalové reakcie už na úrovni imunitných buniek v krvi a v lymfatickom systéme a tým aj zápalové procesy, ktoré postihujú mozog a miechu. Ložiská, ktoré sa už vytvorili v centrálnom nervovom systéme, my nevieme touto liečbou odstrániť a prinavrátiť pacientovi stratenú funkciu. Čiže cieľom tejto liečby je zastaviť zápal, tvorbu zápalových ložíc, ktoré vedú u pacientov k nezvratným invalidizujúcim zmenám. Preto sa hlavný dôraz v súčasnosti kladie na to, ako som tu už opakovane hovorila, že je dôležité ochorenie diagnostikovať na jeho začiatku, aby sa liečba začala čo najskôr. Táto liečba je liečba preventívnou, dlhodobou a celoživotnou. Do popredia sa dostávajú aj lieky s vysokou účinnosťou, ktoré sa nasadzujú už v začiatku ochorenia i s vedomím prípadného výskytu nežiaducich účinkov. Výskum nových liekov neustále napreduje, každý rok prichádzajú nové, účinnejšie molekuly liečiv oproti predchádzajúcim. Takže je to vlastne dobrá správa pre všetkých pacientov, len je dôraz na to, aby boli diagnostikovaní včas a aby ich životný štýl potom mohol naberať aspoň aké také kontúry, ale je to celoživotná disciplína. Sú vaši pacienti disciplinovaní? S pacientami v našich ambulanciách hneď od začiatku robíme naozaj také dôležité rozhovory, ktoré sa týkajú jednak aj adherencie k liečbe. Čiže povedala som také slovíčko, že adherencia, čiže nejakú prilnavosť, aby sa s tou liečbou vlastne vžili, aby ju prijali. A stále hovorím našim pacientom, pretože keď mladý človek, ktorý má plný elán do života, celý život je pred ním, mu poviem, že má diagnózu roztrúsenú sklerózu, tak určite ním veľmi otrasie a vždycky mu poviem, že je to neurologické ochorenie, ktoré sa dá liečiť a naozaj vieme spomaliť to ochorenie, samotné ochorenie a tak ako v minulosti sa hovorilo, že ak pacient trpí roztrúsenou sklerózou, že skončí na invalidnom vozíku, tak môžem povedať, že aj v našich ambulanciách takýchto pacientov už vidíme veľmi, ale veľmi málo. To sú dobré správy. Takže život pacientov so sklerózou multiplex, aj keď je poznačený niektorých, teda invaliditou alebo ekonomickými alebo sociálnymi problémami, stratou zamestnania, ale teda dôsledky sa líšia prípad od prípadu. Tak diagnostike sme sa venovali v tomto podcaste. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Miriam Fedičovej. A ako prebieha liečba, sa už dozviete v ďalšom podcaste. Ďakujem za slovo.